Tak zdravím páni pri takom malom FPGA tutoriále. Je to môj úplne prvý tutoriál, tak uvidíme, ako to dopadne. Alebo ani nie tutoriál, ale skôr skúsim spraviť taký malý nejaký jednoduchý projekt a viac menej to nejako komentovať, čo robím, ako robím. Možno aj skúsim vysvetliť, ako to vlastne funguje a použiť aj ostatné nástroje od Xilinxu, aby sme mali nejakú predstavu, čo vlastne celkový dizajn, alebo ako je náš kód preložený na hardware, ako ho tool namapuje. A možno si to skúsime aj odsimulovať celé. A keď bude všetko v poriadku, tak si to môžeme skúsiť aj na reálnom hardveri. Tak si môžeme si vytvoriť nový projekt. Ja som vybral counter, alebo nejaké počítadlo. Je to v podstate strašne taký základný FPGA design. A tak nech to není až taká strašná nuda, tak ho skúsim trošku zmeniť, aby sa dala zmeniť rýchlosť jeho počítania. A zase nech to není nejaké strašne zložité aj pre začiatočníkov na pochopenie. Tak poďme do toho. Tak dáme next. Tu za nás sprievodca v podstate pýta, aké FPGA používame. Nepotrebujeme vypísovať žiadnu platformu ani nič. Dôležité, aby sme vybrali správne rodinu FPGA, akú používame. Na našej doske je Spartan 3E. Používame jeho najmenšiu verziu E100. Tak to vyberieme. A jeho správne opakovanie. A ešte Speed Grade. Keby používam minus 5, tak ani neviem, čo sa stane. Minus 5 sú v podstate FPGA, ktoré fyzicky sú trošku pomalšie ako minus 4. Tuším, Xilinx to niekedy zmenil, to označenie, ale neviem kedy. Dobre, a v podstate ďalšie nemusíme meniť nič, keďže používame nástroje od Xilinxu. Akurát máme možnosť použiť VHDL alebo Verilog. Ja v tomto tutoriále použijem VHDL a celkovo tak trošku viac preferujem VHDL, aj keď je to tak trochu katastrofa, čo sa týka písania, lebo treba písať toho strašne veľa a úplne všetko, aj to, čo vo Verilogu netreba pri rovnakej funkcionalite. Ale tak človeka to trochu núti viacej rozmýšľať, čo píše a čo vôbec čaká od dizajnu a VHDL je vlastne také moc striktné, čo sa tohoto týka. Ale nie je to až taká strašná katastrofa. Horšie je to rozmýšľanie pri tom. Tak poďme ďalej. Máme nejaké zbytočné údaje. Dáme finish. ISI nám už v podstate vytvorilo nový projekt. Ešte v ňom nemáme žiadne súbory. Si môžeme rovno v tomto okienku hierarchie všetkých súborov, ktoré sú v projekte, jednu pridať. Jeden súbor. Tak si pridáme nový zdroj. Keďže sme vybrali VHDL, tak si môžeme vybrať VHDL modul. A keďže celý dizajn sa bude skladať z viacerých modulov, tuším až dvoch, a ešte budeme potrebovať jeden súbor, ktorý v podstate povie nástroju, ako to všetko medzi sebou poprepájať. A to bude tento súbor, tak si ho môžeme pomenovať countertop. No, môžeme kliknúť ďalej. Tu za nás ďalší sprievodca. Už v podstate tento sprievodca nám vygeneruje náš súbor, alebo taký template, aby sme nemuseli písať všetko manuálne. Je to dosť užitočná pomôcka. Tak čo budeme potrebovať. Keďže tento súbor vlastne bude top celého dizajnu, tak vlastne všetky vstupy a výstupy, ktoré tu nadefinujeme, budú potom namapované neskôr na fyzické piny FPGA, kde budú na doske pripojené. Tak vlastne toto bude náš súbor takého našeho FPGA a jeho pripojenie do okolitého sveta. A keďže to je logika, tak budeme potrebovať nejaký klok, ten sa nachádza na doske. Budeme mať na výber z troch možností. Budeme potrebovať nejaký reset. Keďže budeme mať nastaviteľnú rýchlosť počítania counteru, tak použijeme na to prepínače, ktoré sú na doske. A výstup spravíme klasický binárny counter, tak dám použijeme LEDky, ktoré máme k dispozícii.
A keďže letky budú výstup, tak môžeme si to tu pekne zmeniť. A ešte môžem povedať, že prepínačov máme 8, aj lediek. Pardon. Tak môžeme nástroju povedať a môžeme s nimi narábať v podstate ako so zbernicou, alebo ako s grupou signálov, ktoré nejak pracujú spoločne. Keďže ich je 8, tak najvyšší bit bude 7 a najnižší bude 0. Tak to je tuším všetko. Môžeme kliknúť next. Máme finish. Tak tu nám ASI už v podstate vygeneruje náš súbor. Nie je skopou zbytočnosti okolo toho. Tak môžeme. Môžeme si spraviť nejaký poriadok v tom. A tu nebudeme potrebovať žiadnu knižnicu, keďže budeme len prepájať ostatné moduly medzi sebou. Môžeme trošku upraviť, nech to vypadá. Akurát použijeme knižnicu Standard Logic a všetko, čo ona robí, tak iba hovorí nástroju, že signály, ktoré používame, môžu mať logické hodnoty 1, 0, high, low, alebo vysoká impedancia. Alebo môže byť signál aj nedefinovaný, to pravdepodobne uvidíme aj počas simulácie. Alebo môže mať ešte nejakú hodnotu, buď 1 alebo 0, ale nástroj nebude vedieť rozoznať, či je to 1 alebo 0. Toho by sme sa mali stále vyvarovať. Tak, to je všetko v podstate. No tak keďže toto bude len prepájať ďalšie moduly, tak si môžeme aj vytvoriť základ nášho počítadla. Si vytvoríme nový zdroj. Tak zase BHDL modul. A v podstate, čo budeme robiť? Môžeme to takto skúsiť nakresliť. Môžeme to spraviť tak, že celá logika v podstate bude časovaná systém klokom, ktorý je na doske. A tam máme možnosť 20, 50 alebo 100 MHz. Tak si môžeme nakresliť takto systém klok. A keby použijeme tento signál na časovanie counteru a privedieme to na 4 ledky, tak by to blikalo strašne rýchlo, v podstate svietilo, tak budeme musieť nejak videliť tento signál a vytvoriť si nejaký tick signál, ktorý nám bude časovať samotné počítadlo. Tak. A ten bude mať len počas jedného systémového kloku, bude mať logickú jednotku. Potom bude logická 0, dlho, dlho, dlho. A potom zase niekedy budeme mať náš tick signál, ktorý nám priráta counter. Bude 25 MHz. A môžeme, keďže to budem chceť, aby sa to dalo trošku zmeniť, tak môžeme skúsiť tento čas. Môžeme skúsiť. Vo 0,01 sekundy, to by malo byť 100 Hz. Čo k tomu budeme treba? Budeme v podstate musieť počítať, koľko cyklov systémového kloku prebehlo medzi našim signálom, ktorý chceme generovať. Takže to bude plus 1, plus 1, plus 1 a tak ďalej. Tak na 100 Hz budeme potrebovať, ak sa nemýlim, tak 250 tisíc klokov, systémových klokov, no, minus 1. Tak to môžeme skúsiť aj vyrobiť. Dúfam, že to je správne. Ak si spravíme nejaký tick generátor. A budeme... Samozrejme, logika bude časovaná systémovými hodinami. Potreba nejaký reset. A spravíme si náš signál tick out. Tak to bude výstup. A všetko sú to len logické levely 1 alebo 0, takže to nie sú zbernice, nepotrebujeme nič viac. A čo som spravil? Dobre som spravil. Finish. A to zase tu máme tieto zbytočnosti. To môžeme trošku upraviť. A tuto, v tomto module v podstate budeme potrebovať knižnicu Numeric Standard. A tá nám... Ona obsahuje strašne veľa vecí, ale na začiatok nám stačí, keď vieme, že
nám dovolí aritmetické operácie na jednotlivých signáloch. Naozaj na začiatok. Ona toho obsahuje ďaleko viac. Možno aj niečo ešte budeme potrebovať. Ale na začiatok to úplne stačí. Tak poďme do toho. Tak si budeme musieť vytvoriť nejaký register, ktorý nám v podstate bude stále držať túto hodnotu, do ktorej budeme prirátavať. Tak si ho poďme vytvoriť. A tu môžeme použijeme túto knižnicu, bude to aspoň prehľadnejšie. Môžeme použiť typ unsigned a v podstate čo to bude? V podstate vytvoríme register o určitej veľkosti a v podstate potrebujeme zistiť, o akej veľkosti. Tak si pozrieme kalkulačku. No, budeme potrebovať rátať do 250 tisíc a môžeme vidieť, že to nám zabere 16, 17, 18 bitový register. Tak v podstate si nadefinujeme veľkosť registra. Takže jeho najnižší bit bude 0, najvyšší 17, dokopy 18. A v podstate to je tuším všetko, čo to potrebuje. Ak si vytvoríme taký základ, bude celý dizajn bude synchrónny, čiže všetko sa bude diať na bežnej hrane systémového kloku. Mohlo by sa všetko diať aj na tej druhej hrane. Neviem ani, jak sa volá. Ale budeme to držať všetko jednoduché, netreba to komplikovať. Tu si môžeme všimnúť, ako píšem jednotlivé veci. To je taký základ VHDL a jeho synchronnej logiky, ako sa vytvára blok synchronnej logiky. A v podstate všetko, čo sa deje v procese, bude synchronná logika. Ale aj to je tiež trošku zložitejšie, ako len tak narýchlo povedať, ale nám stačí na začiatok. Môžeme si akurát všimnúť, že som reset napísal až za if statementom rising edge, takže aj reset bude v podstate synchronný. Niekedy dizajn vyžaduje, aby bol asynchrónny, ale to je tiež na ďalšiu debatu. V podstate, keď potrebujeme takéto registre, tak reset je takisto synchrónny na samotnej logike v prípade Spartana 3 a jediné, čo tým získame, sú trošku lepšie časy, alebo v niektorých prípadoch aj dosť rýchlejšie časovanie logiky, aké by nám to umožnilo. Ale to je tiež v prípade FPGA nič nie je také priamočiare a jednoduché, ako to na začiatok vypadá. Tak aby sme mali spokojnú dušu, tak môžeme všetko vynulovať v prípade resetu. Takže aj náš tick counter. Tak keď nastane reset signál, tak tick counter vynulujeme. A takisto vynulujeme aj náš výstup tick signál. Tak, aby sme mali všetko po poriadku. A v podstate, čo budeme potrebovať, tak ako som hovoril, budeme potrebovať rátať každý puls. A keďže celý náš proces je synchrónny a všetko, čo do neho napíšeme, sa bude diať v tomto prípade na nábežnej hrane hodín, tak, všetko, čo potrebujeme spraviť, stále len prirátať plus 1 do nášho counteru. A to by malo byť v podstate všetko. Samozrejme, nie je to všetko, lebo counter musíme ho vynulovať, keď dosiahne hodnotu 250 tisíc a v tom prípade nastaviť aj tick signál na logickú jednotku. Tak, tick counter môžeme aj... Ten samozrejme aj vynulujeme. A tick signál dáme na logickú jednu.
A v inom prípade, check out bude logická 0. Môžeme to skúsiť uložiť, a keď tam nie je žiadna chyba, alebo keď tam chyba je, ako v tomto prípade, tak nám ju aj si hneď skontroluje, čo som spravil chybu. Keďže proces sa musí nejak začínať, nie je to if podmienka, tak som sa pomýlil. Keď to uložíme, ešte tam máme nejakú chybu. A tu som zabudol priradiť, že to je 0. A môžeme takisto aj nástroju, môžeme takisto aj nechať ASI, aby nám skontroloval syntax, či je všetko v poriadku. Uvidíme, vypadá to, že je to v poriadku. Tak keď máme tick counter alebo tick generátor, by mal byť v podstate hotový. Nebolo to nič zložité, ale musíme ho v podstate zahrnúť, aby nástroj vedel, že tick generátor je súčasťou celého dizajnu. Tak si okopírujeme si celú entitu v podstate a jeho porty. Môžeme dať copy a môžeme ho dať do architektúry celého nášho dizajnu. Povedzme niekde sem. A keďže už teraz nebudeme opisovať správanie logiky a v podstate opisovať logiku, čo má tick generátor robiť, ale v tomto prípade už to je komponent celého dizajnu, tak je to také rovnaké slovo, tak dáme nástroju vedieť, že v podstate už teraz pracujeme s tick generátorom ako s komponentom a taktiež ho musíme zahrnúť do dizajnu ako aj komponent, že je súčasť dizajnu. Portmap si v podstate vytvoríme. V podstate to je mapa a dáme nástroju vedieť, ktorý signál kam bude narútovaný a kam bude v podstate pripojený. Tak si napíšeme najskôr všetky signály, ktoré tick generátor obsahuje. A ešte tick out. A budeme musieť dať nástroju taktiež vedieť, kam budú v podstate pripojené. Tak, môžeme. Tak, to urobíme takto. Keďže logika je časovaná aj resetovaná, všetká naraz, tak môžeme použiť vstup celkovo z FPGA a bude clock, bude privedený z platformy, z dosky, ale ten istý clock bude časovať aj tick generátor. Tak to môžeme takto jednoducho spraviť. Reset bude namapovaný na tlačítko, ale volá sa reset, môžu mať v tomto prípade rovnaké mená. A tick out. Tick out bude logický signál a ten bude v podstate časovať náš druhý modul, ktorý si vytvoríme za chvíľu. Tak budeme si musieť vytvoriť nejaký interný signál v podstate, aby sme dali nástroj vedieť, že výstup generátora je privedený na nejaký signál a signál je zase privedený na nejaký modul, tak ten môžeme pomenovať. Môžeme to urobiť takto, nech to není až také strašné, aby sme vedeli, že to je nejaký interný tick medzi modulmi. A keďže to bude len mať hodnotu 0 a 1 logickú, tak to bude standard logic. Tak a môžeme ho dať sem. A tu už nedáme čiarku. Môžeme si to skúsiť uložiť. Možno tam ani není chyba. A vypadá to celkom dobre. Tak môžeme skúsiť v podstate otvoriť Planahead a pozrieť sa, že čo sme to popísali, či to všetko vypadá dobre. A otvoríme, použijeme pre-synthesis a vlastne čo sa stane, tak Planahead je tiež nástroj od Xilinxu. A on zanalýzuje náš kód a v podstate nám spraví grafickú reprezentáciu toho, čo sme spravili a to, ako to bude namapované na logike, koľko bude registrov použitých a nejaký komparátor a nejaké podobné veci. Tak poďme sa na to pozrieť. Tu nám nástroj vytvoril, to sa môžem vrátiť. Tu nám nástroj vytvoril extra súbor, to je user constraint file. K tomu sa ešte trošku vrátime, tam budeme definovať v podstate piny FPGA
Aspoň nejaký jeden constraint si spravíme. Tak zatiaľ tu nebudeme potrebovať nič. Poďme sa pozrieť na schému v podstate, čo sme urobili. Tak môžeme vidieť náš modul, to tick generátor. Jeho clock aj reset sme pekne namapovali na vstup celkového FPGA dizajnu. A môžeme vidieť, že vstup pre naše prepínače a výstup naše ledky sme ešte nikam nemapovali, tak sú odpojené v podstate. Tak. Ak sa poďme pozrieť do tick generátora, či sme ho urobili správne. To môžeme otvoriť. No, možno to vypadá strašne, ale ono to ani není také strašné. Si môžeme rozobrať, že čo sa tu v podstate deje, keďže aj druhý counter bude strašne podobný tomuto. Tak si môžeme označiť clock. A môžeme vidieť, že tu je náš register. A v podstate, čo je to? Tak je to D flip-flop, alebo D register. Tu má vstup, tu má Q výstup. A tu nám hovorí, že je to v podstate 18-bitový register. Aj sa volá tick counter, presne ako sme ho pomenovali. A v podstate, čo sa deje? Tak si označíme clock. A môžeme začať na začiatku. Keď si pamätáme, tak všetko resetujeme. Tu máme aj reset. A všetko v podstate resetujeme. Takže keď vyresetujeme našu logiku, tak bude v podstate výstup. Môžeme začať výstupom. Výstup registru, alebo výstup tick countera bude v podstate 0. Tá 0 bude privedená na adder a proste adder priráta za prvý clock plus 1. Plus 1 je v podstate dané ako výstup adderu. Chvíľu. Skúsime ignorovať tento mux na chvíľu. A tá jednotka je zase privedená na vstup D flip-flopu. Keď nastane ďalší clock cyklus, jeho pozitívna strana, tak tá jednotka bude transfernutá na výstup a ten cyklus sa bude opakovať. Tak jednotka pôjde zase na adder a ten zase tu máme hardcodnuté, že to je logická jednotka iba, alebo číslo 1 binárne, alebo hexadecimálne v tomto prípade. Tak zase zráta adder 1 a 1, výsledok bude 2 a 2 bude zase privedené na vstup celkového registru. A toto sa bude v podstate opakovať a opakovať. Až pokým výsledok, tu máme ďalej komparátor. Až pokiaľ komparátor neporovná náš výstup z registra s týmto číslom momentálne, ktoré tu je, môžeme použiť zase kalkulačku. Keďže je zapísané hexadecimálne, tak si prehodíme na hex. To 3D 08F a môžeme si to šupnúť na decimálny zápis a môžeme vidieť, že keď sa bude rovnať signál z nášho countru 249 999, tak vtedy to komparátor vyhodnotí a výstup jeho bude logická jednotka a môžeme vidieť, že tá logická jednotka, ktorá tu bude, ona tam bude v podstate celý jeden cyklus časový, hodinový. A keď nastane clock, tak tá jednotka bude transfernutá na výstup. Oj, pardon. Joj, kde som to? Takisto, ale čo sa stane, keď máme logickú jednotku na výstupe komparátora, môžeme vidieť, že MUX sa prehodí na druhý vstup, ktorý je celý privedený na zem, takže výstup jeho bude logická 0. A tá logická 0 bude privedená na náš register. Takže sa v podstate zase vyresetuje, keď naráta register do 249 999, tak sa vyresetuje a celý cyklus sa opakuje od začiatku. A logická jednotka je, teda v prípade, je logická jednotka tick out je na výstupe len počas jedného systémového cyklu hodín. A keď sa vrátime k tomuto príkladu, to je presne to isté, o čo nám išlo. Jeden cyklus a jeden tick signál. A pri troche šťastia, keď som to spravil všetko dobre, tak by ten signál mal byť 100 Hz. To uvidíme, to si skúsime odsimulovať v simulácii. Keď som zvedavý, či som to urobil dobre. Dobre.
Hádam, to není až také strašné. Nie je to čierna mágia. A hlavne k tejto reprezentácii grafickej, ono, keď človek potrebuje niečo dosiahnuť, tak je to veľmi užitočná pomôcka, ale s troškou skúseností už sa tento náhľad ani toľko nepoužíva, len naozaj overiť, či je niečo v poriadku alebo nie. Tak môžeme sa vrátiť. Čo budeme potrebovať? Potrebujeme si vytvoriť teda naše počítadlo, ktoré už bude v podstate privedené na letky, ktoré už bude počítať. Tak si ho poďme vyrobiť. Tak nový zdroj, zase VHDL modul. A to už bude LED counter. Tak môžeme dať next. A čo k nemu budeme potrebovať? Joj, pardon. Tak ako som spomenul na začiatku, že by sme chceli, aby sa dala zmeniť rýchlosť celkového počítadla, tak budeme potrebovať samozrejme nejaký clock, nejaký reset. A budeme potrebovať v podstate aj naše prepínače. A môžeme to nejak takto. A môžeme dať LED out. A skúsime spraviť len štvorbitové počítadlo. Si ukážeme neskôr prečo. Chcel by som tak trochu priblížiť FPGA a prečo to je vlastne strašne, ako to povedať, veľmi flexibilná súčiastka. Dovoluje nám v podstate robiť čokoľvek, čo sa týka digitálnej techniky. Takže switche budú vstup, ledky budú výstup a budeme pracovať so 4 bitmi. Tak si to nadefinujeme, že to má 4 bity, 3 a 0, 4. A ešte časované to bude všetko našim tick signálom. Keby to bolo časované clockom, tak by to bežalo samozrejme na 25 MHz alebo na nejakej inej frekvencii. Tak, ale my to budeme časovať v podstate 100 Hz týmto signálom. Tak, môžeme dať finish, bude v podstate všetko. A tu tiež budeme potrebovať numerik standard knižnicu. Tak, mohlo by to byť. To tu nejak upravíme. Tak. Tak znovu, budeme potrebovať zase rovnaký register ako v predchádzajúcom príklade či prípade. Takisto ho spravíme unsigned. A spravíme ho 8-bitový. A skúsim vlastne to nakresliť, o čo mi ide. Tak. Takže momentálne máme systémové hodiny. Nebudú 25 MHz. A máme náš tick signál. Ups. Tento tick signál bude časovať náš counter. A o čo mi ide? Spravil som 8-bitový register. Skúsim ho tu nakresliť. Takto. Tak to vyšlo. A čo s týmto registrom v podstate urobíme? Máme v podstate privedený signál 100 Hz. 100 Hz. A keby sme, alebo takto spravíme, túto časť jednoducho zoberieme jeho vrchné 4 bity a rovno ho dáme na ledky. Na ledky. Takže bude tu klasické počítadlo. A takisto túto časť registra privedieme na naše prepínače. A čo sa stane teda? Máme, vždy budeme používať 100 Hz, bude časovať celý náš register. A čo sa bude diať? Tak skúsime najskôr nastaviť na switch
logickú jednotku, čiže máme 4 switche, tak 0,0,1. Čo sa stane? Každých 100 Hz tu prirátame plus 1, plus 1. Na to, aby nastal overflow týchto 4 bitov, musí prejsť v podstate 16 cyklov. A keď sa to stane, že tu máme všetko logické jednotky a prirátame 1, tak táto jednotka je pekne transfernutá sem. A v podstate máme 4 ledky a táto sa nám rozsvieti. Tak, čo sa ale stane, keď zmeníme tlačítka, keď zmeníme switche a povedzme, že prehodíme switche a dáme logickú štvorku. To máme 4. Tak budeme prirátavať v podstate v registri plus 4. A máme, začneme od 0, 0, 0, 0, 0. Keďže máme na switchoch 4, tak za prvý cyklus máme plus 4. Teda budeme mať logickú jednotku tu. Na ďalší cyklus bude ďalší plus 4, čiže logická jednotka bude tu. A tu budeme mať logickú 0, toto budú 0. Ďalší cyklus bude plus 4, toto bude. A na ďalší cyklus v podstate nastane overflow, toto sa všetko vynuluje. A logická jednotka bude transfernutá zase sem. Čiže v tomto prípade budeme potrebovať 4 cykly namiesto 16, aby sme rozsvietili prvú ledku. Čiže budeme bežať 4-krát rýchlejšie v podstate. Dúfam teda, malo by to tak fungovať. Je to inak základ, v podstate takto funguje Direct Digital Synthesis a generovanie signálov na rôznych frekvenciách. To by bolo tiež na super projekt alebo na super debatu. Tak to môžeme zavrieť. Tak si to poďme spraviť. Tak si spravíme zase proces, keďže to bude synchronné. Môžeme takisto zase vynulovať všetky registre, všetky výstupy. Aj let out. A môžeme použiť tentokrát iný zápis, binárny. Mohli by sme hexadecimálny použiť. A to v podstate za nejaký čas to je človek úplne jedno. Sú to všetko len čísla a signály. Čo budeme potrebať? Keď sa vrátime k tomu príkladu, tak máme register a v podstate máme register plus naše prepínače. Tak si to skúsime aj tak zapísať. Takže. Ups. Tu by som sa chcel chvíľu zdržať. Môžeme vidieť, že naše prepínače sú definované ako standard logic vector, čiže v podstate ako pole, bitové pole standard logicu, čiže bitové pole logických signálov. Nástroj ale proste nám nepriráta proste vektor do registra, ktorý je deklarovaný ako unsigned, tak musíme konvertovať tento typ signálu na rovnaký ako je LED counter a na to nám tiež poslúži numeric standard knižnica poslúži. Je to v tomto prípade celkom jednoduché a malo by to byť tak aj správne a čo budeme potrebovať. A v podstate, ja som zabudol, keby som to nechal takto, tak v podstate toto sa stane každý jeden systémový clock, takže by to bežalo strašne rýchlo a nič by sme z toho nemali. Ale keďže máme náš tick signál, ktorým to chceme časovať, tak si tu pridáme ďalší jeden if.
A keď ten bude mať logickú hodnotu 1, tak sa toto stane. A môžeme skúsiť, vidím čo to povie, nie som si celkom istý, môžeme takisto skúsiť, že rovno horné 4 bity, rovno tieto horné 4 bity priradíme k letkám. Možno to bude treba trošku optimalizovať, neviem. Let count. A takisto, keďže let counter je unsigned, budeme musieť ho konvertovať na standard logic. Na standard logic vector a to bude... A keďže potrebujeme len vrchné 4 bity, tak to povieme nástroju takýmto spôsobom. Čiže let counter register vrchné 4 bity konvertovať na standard logic vector a ten priradiť na let out. Malo by to byť všetko správne. A môžeme si to skúsiť uložiť. No, to vypadá, že to je aj dobre. Takisto musíme dať nástroju vedieť, že LED counter je súčasť nášho dizajnu. Tak si zase okopírujeme celú entitu. A prihodíme ho sem niekde. No, a zase to bude komponent. A takisto budeme musieť spraviť port mapu, aby sme nástroju povedali, kam sú všetky signály privedené. A tu môžeme si všimnúť, že náš tyk vstupný signál budeme priradzovať k internému signálu, ktorý sme si tu predtým takto nadefinovali. Malo by to byť správne. Som to uložil, nástroj sa nesťažuje. Môžeme si otvoriť planehead a môžeme si znovu načítať náš dizajn a vidíme. Bude tam nejaká chyba niekde. LED counter je niekde chyba, tak sa k tomu vrátime. A kde tu máme chybu? A môžeme, keď sa nám v tom nechce, pozerať, čo je chyba. Tu je chyba LED counter. Tak si to uložíme a môžeme si to skontrolovať ešte raz. No, tu máme. Tu máme druhú chybu. Tak, asi to skontrolujeme zase. To vypadá celkom dobre. Môžeme počkať na planehead. Asi ešte bude tam nejaká chybička. Môžeme skúsiť, keď sa planehead nechce takto ponúknuť možnosť znovu sa načítať, tak tam ešte nejaká chyba bude. Môžeme skúsiť spustiť syntézu a tá nám tú chybu určite nájde. Tak tam chyba nevypadá byť, tak skúsime zavrieť planehead a spustiť ho znovu. Hmm.
zvedavý, čo to povie. A vypadá to celkom dobre. Môžeme si aj rozbaliť LED counter, čo sa s ním stalo. A ako to vypadá? Vypadá to trošku, skúsime to trošku optimalizovať, ale môžeme si všimnúť, že tu máme na výstupe LED out register. Tento v podstate, niekedy to je žiadúce, niekedy nežiadúce, v našom prípade v podstate nežiadúce, môžeme vidieť prečo. Máme v podstate LED counter register, ktorý sa deje na každom hodinovom signále. A v podstate bereme z neho iba 4 bity a privádzame ich na výstup. Ale keďže tu je ďalší register, tak tu máme zdržanie jedného cyklu. A keďže LED counter výstup je register, tak v podstate sa môžeme tohoto pokúsiť zbaviť a trošku to optimalizovať. Tak spravme najskôr to. Tak, a môžeme vidieť, čo sa tu deje. Tu máme v podstate LED counter register, má každý clock výsledok. A v ten istý clock je LED counter priradený na výstup. Takže máme tu dva cykly v podstate sa musia stať, aby sme mali vrchné 4 bity privedené na výstup. Tak skúsime toto takto nejak zobrať. A skúsime to dať mimo tohoto tejto časti. Skúsime si to uložiť. Vrátime k planéhedu. A už nám tu ponúka možnosť znovu načítať. Tak si to rozbalíme zase. A ešte ho tu stále máme. Predsa len sa toho skúsime nejak zbaviť. Tak keď nie takýmto štýlom, tak môžeme vidieť, že všetko sa deje počas nábežnej hrany, ale nič nám nebráni, aby sme si ten register dali mimo tohoto if statementu. Tak to skúsime uložiť. Uvidíme, čo sa bude diať. Malo by to optimalizovať trošku. Tak, a môžeme vidieť, že už sme sa zbavili toho registra. A keďže LEDky sú výstup z registra, tak by sme tu nemali mať ani nejaké časovanie a problémy v prípade nejakého zložitejšieho dizajnu alebo niečoho podobného. A to bol celkom pekný príklad, ako ukázať, že je možné predsa len optimalizovať tú logiku. A čo môžeme vidieť, čo sa tu v podstate deje, tak tu máme zase náš adder. A ten v podstate prirátava hodnotu z našich tlačítok alebo prepínačov. A povedzme, môžeme povedať, že to je plus 2. A toho, čo je na výstupe. Takže v podstate každý cyklus bude prirátavať to, čo máme na tlačítkach. A výstup budú proste 7 až 4 bity tohoto registru. Takže tie presne tie, ktoré sme chceli dosiahnuť v tomto prípade. Teda dúfam, že to je správne. Tak. No neviem, či to je správne. Môžeme si na to skúsiť spustiť simuláciu a uvidíme, či to funguje. A ešte môžeme sa tu trošku vrátiť. Tu je náš interný tick signál. A môžeme vidieť, že ním je v podstate samotný register je časovaný systémovým klokom, ale aktívny je len, keď príde tick signál. Takže v podstate, keď je klok logická jednotka, alebo keď ide na nábežnej hrane a máme takisto aj tick signál, tak vtedy LED counter v podstate aktívny a vtedy transferne to, čo je na jeho vstupe, na jeho výstup, presne ako v prípade tick generátora. Len tu je časovaný enable signálom a ten sa generuje pomocou tick generátora. Myslím, že by to malo byť v poriadku. Takisto resetujeme všetko. Na resete môžeme to skontrolovať. Aj tu môžeme skontrolovať, či sa to resetuje všetko tak, jak má. Vypadá to celkom dobre. Môžeme to zavrieť. Môžeme to všetko uložiť.
Môžeme v podstate skúsiť simuláciu tohoto celého mini projektu. Vypadá to celkom dobre podľa mňa. A ešte môžeme predsa len môžeme nepoužitým letkám priradiť logickú hodnotu 0 a v podstate let alebo keď ich nepriradíme, tak sa nám nástroj možno bude aj sťažovať. A možno nie. Čiže horné 4 letky v tomto prípade. Tu sme použili dolné 4, tu použijeme horné 4. A sa bude rovnať takto 4 nulám. Musíme to uložiť, vypadá to v poriadku. A môžeme si skúsiť simuláciu tohoto celého. A nám aspoň ukáže, či sme sa niekde pomýlili a či to všetko odpovedá tomu, čo mu chceme. Tak môžeme si pridať ďalší nový súbor. Ak si vytvoríme test bench tentokrát, môžeme si ho nejak pomenovať. A budeme simulovať celý design, proste tento. A tak klikneme next. Vyberieme si, že chceme celý design. Mohli by sme simulovať každý modul zvlášť, ale nemusíme to urobiť. Môžeme dať next a finish. Už si chvíľu počkáme. Tak tu nám nástroj vygeneroval v podstate celý test bench. Ja zase skopol veci okolo toho. Ja. Alebo čo to je. Tak nejak to môžeme pomenovať. V podstate čo sa tu deje? Tak môžeme vidieť, že náš countertop, teda celý náš design je v tomto prípade komponent test benchu a všetky signály, ktoré sú portmapnuté, presne tu, tak sú priradené nejakým interným signálom celkového test benchu a tieto signály my budeme v podstate ovládať. Takže napríklad si musíme vytvoriť clock, ten nám vytvorí takisto proces, vytvoríme si reset, ten si môžeme v čase ovládať, kedy uznáme za vhodné takisto aj zmeniť hodnotu na našich tlačítkach. Asi vygenerujeme potom, alebo keď bude bežať simulácia, tak uvidíme, ako by sa mali správať letky. Tak poďme do toho. Tak tu vidíme proces, ktorý generuje clock. Ten je tu definovaný clock perióda. Je nastavená na 10 nanosekúnd. Máme 25 MHz, tak to je tuším 40 nanosekúnd, tak nech nám to odpovedá tomu, čo vlastne dizajnujeme. A teda pol periódy bude clock period lomeno 2 a to isté bude logická 0 a 1. Tak poďme do toho. Tak čo sa stane? Tu je stimulus a v podstate stimulus proces sú naše signály, ako ich meníme. Toto je tiež celá oblasť sama o sebe, simulácia hardveru. Je to nenormálne komplikovaná záležitosť, ale tým sa nebudeme zaoberať. Iba si vyskúšame, ako jednoducho testovať náš dizajn. Tak môžeme nechať na začiatok, máme tu wait 400 nanoseconds, tak môžeme to tam nechať rovno, budeme čakať 100 nanosekúnd, uvidíme, čo sa bude robiť. A potom tu máme ďalej wait for na perióda kloku krát 10, takže 400 nanosekúnd. Tak môžeme ich aj využiť rovno. A predtým privedieme na reset logickú jednotku a samozrejme potom logickú nulu. Mali by sme dosiahnuť, že náš celý dizajn sa v podstate vyresetuje a reset bude 400 nanosekúnd pridelený. Môžeme ďalej povedať celému dizajnu môžeme spraviť 10 mikrosekúnd povedzme, alebo na čo 10 mikrosekúnd, môžeme dať 100 nanosekúnd počkať a potom môžeme priradiť switchom nejakú hodnotu, povedzme 1. Tuším, že to bude správne. Keď to nebude správne, tak nástroj nás na to upozorní. Ja som tuším tieto 4
nepoužil, tak uvidíme, čo to urobí. Môžeme si to uložiť, tu si prestavíme VSI na simuláciu, sa nám všetko zmení, tu máme nejakú chybičku, zabudli. Tu si prehodíme na simuláciu, si označíme náš design, môžeme vidieť, že náš countertop test bench je v podstate teraz vrch celého dizajnu a UUT to je unit under test, čiže náš modul, ktorý testujeme, je súčasťou test benchu a ten sa skladá z ďalších modulov. Tak môžeme si skúsiť spustiť simuláciu. Uvidíme, čo to porobí, či tam budú nejaké chyby alebo nie. Tak. A simulácia beží štandardne na 1 mikrosekundu. A môžeme vidieť, čo sa deje. Tu si môžeme hneď aj ukázať. Keď si pamätáme, čo sme napísali do stimulus procesu v test benchi, tak v podstate čaká 100 nanosekúnd. Pardon. Kde je? Môžeme si ho tu aj takto ukázať. Tak to sa mi to viacej páči. Tak, môžeme vidieť, že čakáme 100 nanosekúnd a nič sa nerobí dovtedy. Tu je našich 100 nanosekúnd, 0 až 100. Potom ide reset na logickú jednotku. Tu máme reset, ide na logickú jednotku. Potom sa čaká 400 nanosekúnd, si môžeme odzoomovať. Takže tu máme 100. Prvých 100, druhých, tretích, štvrtých. To je v podstate to je 400 nanosekúnd, takže nás nástroj nijak neklame a potom ide reset zase na logickú nulu a to nastáva v tomto momente. Čo sa robí potom 100 nanosekúnd čakáme, v podstate by sa nemalo týchto 100 nanosekúnd robiť nič. Môžeme zatiaľ nechať simuláciu bežať na nejakých povedzme 200 nanosekúnd. Môžeme si pozrieť, čo sa tu deje. Pardon. Takže tu sú naše switche na logickej jednotke. A skúsme si pozrieť, koľko by to malo trvať. V podstate rozbliknúť prvú ledku. Máme 100 Hz. Takže 16. Koľko to je? Len o 16. Takže 0,16 sekundy, 160 milisekund by mala trvať prvá letka. Tak uvidíme, čo to povie. Možno som sa pomýlil niekde, všetko narýchlo. Ups. Ak to necháme bežať, to zabere chvíľu dlhšie. To je celá doba v prípade simulácie. Tak uvidíme, kedy sa to zastaví. Tak, a ledky sú stále na nula. A uvidíme, čo tu je. Tak to necháme bežať ešte dlhšie. A tu máme našu zmenu. Vidíme, koľko to v podstate trvá od začiatku. Alebo to asi ani nebudem vidieť. Ale každopádne stane sa to na 160 milisekúnd. 160 milisekúnd a nejaké nanosekundy. To je v podstate ten čas, ktorý sme na začiatku čakali a resetovali. Takže vypadá to byť celkom správne. Takže keď 0,16 sekundy, tak v podstate potrebujeme koľko? 0,16 krát 16 rovná. 2,56 sekundy by mala trvať najvyššia letka, ktorá
čiže ktorá je na byte 3. Neviem, môžeme si to... Nechcem nechať bežať simuláciu tak strašne dlhý čas, lebo by to trvalo celú večnosť. Možno ešte trošku to môžeme nechať tu bežať, či to naozaj funguje. Ono to vypadá, že to beží strašne pomaly, ale možno si treba si trošku uvedomiť, že keď si rozbalíme náš projekt, tak v podstate simulátor nie len kreslí tie signály, on naozaj ráta, čo robí logika, kedy sa všetko deje, čokoľko trvá, tak si to môžeme si skúsiť napríklad tick counter pozrieť. Môžeme si priniesť tick counter register a jeho výstup. Môžeme to nechať trošku bežať ďalej. Tie tu nemáme zobrazené. Môžeme si tu možno trošku ešte nechať. Tak. Môžeme vidieť, že to si môžeme prehodiť do decimálneho zobrazenia. Môžeme vidieť, že náš tick counter, keď má hodnotu 0, keď dosiahne 249999 alebo koľko, tak sa vynuluje a všetko to trvá jeden clock cyklus, ako sme si to na začiatku povedali. A potom tick counter ráta každý jeden clock, takže ráta plus 1, plus 2, plus 3, plus 4 a potom keď dojde do tých 250 tisíc, tak tick out ide na logickú jednotku a potom ide zase na logickú nulu. Takisto by sme si mohli pozrieť aj náš LED counter, tak skúsme si ho tu pridať a v podstate potrebujeme len counter. Potrebujeme nechať teraz bežať trošku simuláciu. Koľko aspoň? Nejaký takýto čas. A LED counter by sa mal prirátať len počas jedného tick signálu. A v podstate môžeme vidieť, že to je to, čo sa deje. Takto. To vidíme, čo sa deje. Keď príde tick signál, tak LED counter sa v podstate inkrementuje na 50, z 53 na 54 a potom na 55 a 56 a tak ďalej. A myslím, že celkom úspešne to dopadlo so simuláciou, malo by to všetko fungovať, tak môžeme si to vyskúšať aj na hardveri. Čo ešte k tomu budeme potrebovať? Môžeme použiť Planahead zase. Potrebujeme ešte priradiť, ktorý pin bude priradený na ktorú ledku, ktorý prepínač bude priradený na ktorý pin na FPGA, kde bude clock a podobne. A to môžeme takisto použiť Planahead, tak si ho môžeme otvoriť ešte raz. No. A môžeme vidieť, že v tejto časti máme IO ports a môžeme v podstate ich priradiť na jednotlivé pozície na FPGA. To si pozrieme v datasheete. Ten ja už som tuto stiahol dopredu, pohľadal niekde. Tak to je taký celkom jednoduchý datasheet, tam ani není veľa čo písať, lebo FPGA v podstate to, čo na FPGA, na dizajnu viete, to FPGA bude robiť a nevie v podstate robiť nič iné, pokiaľ sa mu niečo nenaprogramuje, čo má robiť. Tak môžeme vidieť ledky. A tu budú jednotlivé piny FPGA. Tak LED 0 bude 15. Tu máme ledky. Tu bude LED 0. Side bude P15. LED 1 bude P14. LED 2 bude P8. LED 3 bude P7 a tak ďalej. Takisto spravíme naše prepínače. Tu je switch 0, ten bude P38. Tu je P38 a tam ostatné P36, P 29, P
6. A takisto budeme potrebovať clock a reset. Keď si pohľadáme, že kde sú. Nie. A tu máme clock. Ak je tu ešte nejaký obvod od Linear Technologies, a to bude každopádne privedený na pin 54. A ešte reset. Ten si dáme na manuálne tlačítko. Kde máme tlačítka? A tie boli tiež tu. A môžeme použiť tlačítko 0. Tak to bude P69. Môžeme si to uložiť. A keď je všetko v poriadku, tak by to naozaj malo fungovať. Si otvoríme ISI. Môžeme nechať nástroj. Môžeme nechať prebehnúť celú implementáciu dizajnu. Budeme tu mať nejaké varovania od nástroja. Chcem zísť, pozrieme, že aké. No zatiaľ všetko vypadá celkom dobre. Budú nejaké varovania. A máme tlačítka 7 až 4 sú neni použité, tak to bude všetko okolo toho. Dobre. Tak čo som to chcel na začiatku? V podstate na začiatku FPGA umožňuje strašne robiť veľa vecí paralelne. A vlastne to bol aj dôvod, prečo som použil iba 4-bitový counter. Skúsim si ešte raz ten planehead dotvoriť. A skúsim použiť proste dva countre a máme 2x po 4 prepínače a 2x po 4 ledky. A môžeme vidieť, že momentálne toto je všetko, čo máme na našej logike z FPGA. A toto sa všetko deje počas jedného clock cyklu. Tak môžeme to trošku skúsiť upraviť. Môžeme to zobrať. Všetko, čo potrebujeme spraviť, je v podstate, budeme používať ešte jeden LED counter. Tak si ho môžeme okopírovať. Môžeme prepísať, že to bude U3 napríklad. Všetko bude rovnaké a v podstate iba priradíme iné ledky a iné prepínače. Takže to bude 7 down to 4. A takisto 7 down to 4. Môžeme si to skúsiť uložiť. A ešte vymažeme tieto ledky, ako boli predtým na nulu. Čiže to skúsime uložiť. Môžeme otvoriť planehead. A ešte raz si to načítať. Môžeme vidieť, že už máme countre 2, a z ktorých jeden má tlačítka alebo prepínače pripojené na 4 bity 3 až 0 a druhý na 7 až 4 a takisto aj ledky. A môžeme vidieť, že všetko je časované jedným clock signálom a čo sa deje, takisto by som mohol spraviť aj stick generátorom a tento counter časovať druhým tick signálom s inou časovou základňou. Mohli by sme použiť napríklad 25 000 a bežal by 100x rýchlejšie, ako nám beží tento. A príklad je len taký, že toto je taký pekný príklad FPGA, že táto logika je v podstate nezávislá od seba. A toto je veľmi taký jednoduchý príklad, ale keď si človek uvedomí, že máme veľa vstupov a veľa výstupov a dosť veľa logiky, tak dá sa tu naozaj urobiť čokoľvek, čo človek potrebuje. Jednotlivé bloky môžu bežať nezávisle na sebe, niektoré môžu byť prepojené. Je to naozaj len o fantázii človeka, čo robí z FPGA, ako ju chce použiť. Naozaj sa tu nekladú žiadne medze. Tak si to poďme aj vyskúšať. Piny máme nadefinované, všetko by to malo byť hotové. Tak si môžeme vygenerovať aj v podstate súbor pre FPGA. Niekde tu máme chybu. A tak nástroj sa nám sťažuje kvôli simulácii, že niektoré signály proste chýbajú v proces sensitivity liste, to je táto časť. A to sa deje kvôli simulácii, že momentálne simulátor v podstate analyzuje všetko, čo sa tu deje
na nábežnej hrane clock signálu. Keby som tam dopísal napríklad aj tlačítka, tak by analyzoval čas, kedy sa môže zmeniť každý prepínač. Tá simulácia by samozrejme trvala trošku dlhšie a tiež tu nepotrebujeme ísť do detailov. V podstate toto chyba nie je, len nás tu upozorňuje, že by to tam malo byť. Môžeme aj vidieť, že dizajn sa nám podarilo spraviť celkom pekne. Všetko to vypadá fajn. Tak ja si tu perem do ruky momentálne malú placku. Tak. Ja to skúsim vyskúšať. Idem to skúsiť nejak natočiť. A keď sa všetko podarí, tak ako si predstavujem, tak skúsim nejak spojiť tie dve videá dokopy, aby sme tu mali na konci aj nejaké demo, že to naozaj funguje. Tak ja sa aspoň z tohoto videa lúčim.